It's Friday, Friday, ahoy, let me get down on Friday. Tak čau, dobrý deň. Tak dneska budeme mať paródy, slovenský štýl, eurozóne sprosté. No ja to nemám rád hovoriť, ale vieš ako som. A najkrajší kraj na Slovensko? Slovensko je najkrajší na svete. Najkrajší v Európe, najkrajší zo svete. Tak, aj ti poviem, čo mi stalo dneska. Som išiel do Bile a vieš, som tam chodil a som videl lupiči. A som povedal, pani Kováčková, tam sú lupiči. Vieš, čo povedal? Áno. Sme utekali a ja som tam išiel. Som utekal domov a keď som tam prišiel, vieš, čo mi ukradli? Počkaj. Moje GTAčko mi ukradli. Mám toto nové, ale moje staré, pekná, najkrajšia, blbá. No, tak to není nové, to je len také. Vieš, s tým len môžem hrať teraz? S tým tam. No, tak čo? Tak čo to je? No, proste. Tak mi dajte komentáre, čo myslíte tuto na moje Bile správku. To mi stalo. Naozaj. Tak, keď povedz mi, kde sú a pôjdem. No. Tak. Viem, že ste čakali na to. Tak, počkajte a to tam dám. To. Tak. Vieš, že to mám rád, ale toto je najkrajšie. Toto ti dám. No, ale internet tuto není dobré, ale nemám rád tieto reklamy na YouTube, vieš. Áno. Dobre, tak. 3, 4. To je slovenský štýl. Ideme do Bily a uvidíme lupiči. Uvidíme tam, no, vieš čo to je, ale že som išiel do mesta. Ale že slovenský štýl, to je také lepšie. Slovensko je najlepší v Európe a uvidíš, že máme celý svet, máme halušky, máme všetko, čo máme, ale to je, že máme všetko na Slovensko a je lepšie. Máme bunkry a všetko, aj nemáme vojno, ale kamaráti, Rusko, Amerika, Číňa, no, vieš, že som tvoje. To je kamaráti, Rusko, nie, Číňa, ni hao. Všetko len viem, že hello. To je slovenský štýl. Salame všetko, vieš, že jablko, slovenský štýl. To je slovenský štýl. To je vojna. Som išiel do Maďarsko. Mami, Krist. No. Tak, najkrajší na svete je Slovensko. Ale ktorý je najkrajší kraj? Tak, no, kraj. Tak dneska nebude kraj, ale bude mesto. Tak najkrajší mesto je okres Myjava. Ja som od Myjavy
No, tak Mňava je najlepší tento týždeň, tak toto sa volá Deň na týždeň. A ja som Janko, keď nevieš. Ja som pol Španiel, pol Slovák, tak keď musíš vedieť. No. Aj. Dobre, tak čauko, dovidenia, tak bye bye, tak čau. Tak ja vám uvidím neskôr na budúci týždeň, tak čau. To je slovenský štýl.